Pod nohami rozprestretá lúka zelená, kto pozbiera všetky kvety, moje srdce má. Kristina patrí ľuďom, ktorí pokladám za nesmierne talentovaných. Nesmierne talentovaných, ktorí pracujú, a to ja si strašne vážim, lebo tých talentovaných je veľa, a potom sú takí, ktorí nepracujú, a potom takí, ktorí pracujú. A ešte aj kvôli tomu, že trošičku aj zažila, čo je to trošku padnúť, pozriekala sa momentálne odstúpa do vyšin, takže pre mňa to je, ako by som mohol odmietnúť. Kristinka, naozaj ti držím palce. Rob to ďalej tak, jak to robíš, lebo robíš dobre. Takže krstíme. Prečo práve Kristín ste si vybrali? Prečo Kristín? V Čechách nemáte dospievačí takých? Za prvé, všemu pomohla náhoda. To je první kontakt, to byla náhoda, opravdu náhoda. A potom se mně hrozně líbilo spojení Slovenska a Česka, protože my jsme se rozpojili před lety. Ale já si myslím, že se máme tak blízko, že vůbec není špatně, že se zase spojeme třeba přes kev a přes pomoc třeba dobrým, krásným ženám a přijímaným vynikajícím zpěvačkám. Takže já si myslím, že je hezký spojit pražskou firmu a slovenskou zpěvačku. Mně se to hrozně líbí, je ta spolupráce fantastická.